okamžite z prvej šance dostali gól. Následne o pár minút sme dostali ďalší gól, tým pádom hra sa otvorila a to už potom bol pre nás problém, keďže v momente, ak vznikne nejaký voľný priestor pre hráčov Slovana, ktorí sú veľmi rýchli technicky, tak vedia tie príležitosti a priestory využiť a ťažko sa nám to potom zachytávalo a už následne bolo veľa šancí. No, hovorím, ten druhý počas bol zlomový, opustil nás nejaký taký tímový duch, tá organizácia a to tento zápas rozhodlo. Ďakujem pekne, pán tréner. Teraz má slovo tréner Slovana Bratislava Darko Milanič. Nech sa páči. Like the coach said that in the first half it was because the reason was not only that they played so well, so organized, so aggressive. We also didn't play quick enough. We didn't play aggressive out of possession. We were just bad. And I think that two things, one thing in the first half, that means that when we conceded the goal, and then in the second half when we started with the goal, this totally changed the game. Because when we conceded, it was a signal that the things are not going well. And then we started good, totally different in the second half with energy forward, with simple passes, without too many touches and close to them. And I'm I'm really satisfied with the second half because we create a few chances more and we score four times. But we have it's all the time difficult to play against such as aggressive teams. Especially in first half when you don't have the space, then you have to be just quick enough, aggressive enough, not to concede nothing to them, and then probably in the second half the things change a little bit because it's really difficult to for the opponents to be all the 90 minutes in such a good shape like they were in the first half. Ako povedal tréner hostí, tak v prvom polčase naozaj super hral, veľmi agresívne, dostupoval nás, ale takisto si musíme priznať, že bolo to aj o nás. Skrátka ten dôvod bol aj v našej hre, keď sme neboli tak rýchli, neboli sme tak agresívni, volili sme nesprávne riešenia, či už z loptou alebo bez nej. A myslím si, že dve veci boli také zlomové. Jedno bol ten inkasovaný gól na konci prvého polčasu, alebo tento gól bol paradoxne takým signálom, ktorý nás nabudil a ukázal, že veci skrátka nejdu tak, ako sme si predstavovali. Že skrátka veci nešli tým správnym smerom. A druhou kľúčovou vecou bolo, že sme vlastne veľmi rýchlo po prestavke vyrovnali a dokonca otočili skôr na svoju stranu. Ale okrem toho tam bolo oveľa viac energie. Hrali sme jednoduchšie, bolo to na menej dotykov, volili sme správnejšie riešenia, nekomplikované riešenia. A dali sme 4 góly, pričom sme si vytvorili naozaj veľa, veľa šancí. Takže s druhým počasom som dnes spokojný a teším ma, ako sme sa v ňom prezentovali. Ale ako už som povedal, proti takýmto tímom, ktoré hrajú agresívne, sa naozaj ťažko hrá. Ukázal to aj ten druhý polčas, keď Zlatomorovce vyplňali priestory, boli tam, kde sme chceli byť aj my. Na druhej strane, ťažko takýto spôsob držíte počas celého zápasu. A ako sa ukázalo, tak potom po prestávke sme už my na ihrisku dominovali a dali sme 4 góly, vďaka čomu sme získali doma 3 body. Nech sa páči, priestor na otázky. Sú nejaké otázky? Teatri? Potom Maťo. Dobrý deň, Marek Antorik, Teatri. Ja mám otázku na obidvoch pánov trénerov. Najskôr pána domáceho trénera. Chýbalo 8 hráčov, ale z akých dôvodov chýbal Strelec a Grajf? Okay. The club gave the
reason why they were not nominated, because they were in contact with about COVID positive COVID person, and they are in quarantine. Takže ako sme už aj spomenuli dnes na našej webovej stránke, tak vlastne obaja mali rizikový kontakt v súvislosti s covidom, kvôli tomu sú obaja v izolácii. A teda ešte doplním ja, že v zmysle protokolu, ktorý je prijatý pre súťaž, tak sú obaja v izolácii a čakajú na PCR test. Takže týka týchto dvoch hráčov. Ak ešte smiem jednu otázku, teda na obidvoch. Prvýkrát sa použil VAR, tak ako videli tie situácie obidvaja tréneri? Prosím najprv trénera hosti, nech sa páči. Čo sa týka VARu? My to vždy nejako vidíme zo strany. Preto sú tam viaceré kamery, viaceré uhly, viacero uhlo pohľadov, ktoré zabezpečujú to, že ten konkrétny rozhodca si to môže pozrieť a vyhodnotiť danú situáciu správne. A na to ten VAR je a verím, že to pomôže futbalu a že pomôže hlavne k správnym rozhodnutiam v danom momente. Like I said before the game, and I will repeat it, when the football is, let's say when we talk after the game about football, and now we are talking about football, about the game, is okay. That we are not talking too much about VAR is helping. We should help also the referees, but I hope that we don't have in the future too many cases that they have to check. Ako som už povedal pred zápasom, tak prajem si to, aby sme sa po zápasoch na tlačových konferenciách bavili najmä o futbale, o tom, čo sa dialo na ihrisku. A, takže to je moje také prianie, ale v principiálne VAR je niečo, čo by mohlo futbalu pomôcť, čo by mohlo pomôcť rozhodcom pri ich rozhodovaní. A verím však tomu, že nebude potrebný v zápase toľko situácií, pri ktorých by VAR zasahoval, respektíve možno taký, ako dnes, keď sa prerušovala kvôli tomu hra. Teda tá jedna situácia. Nech sa páči, ďalšie otázky. Martin Kilian. Pán tréner Benkovský, ten prvý polčas výonu bol z taktickej stránky asi fakt na pochvalu, asi ste to videli rovnako, predpokladám. Naopak o druhom sa to zrejme už povedať nedá. Čím si vysvetľujete taký ten odklon od tej cesty prvopolčasovej po obrátke? Veľmi ťažko sa hľadajú konkrétne dôvody. Určite jeden z tých dôvodov bol rýchly, okamžitý gól. A následne, ako keby, kým sa dostanete znova do nejakého zápasu, po tom gole príde ďalší gól. Musíte prekonávať dva zásahy a rozmýšľať ako keby nad tým, ako teraz dotiahnuť tú stratu. My sme to od tímového ducha sme stratili a videl som, že hráči prestali veriť v danom momente, že môžeme dosiahnuť body. A to bola najväčšia chyba, ktorá sa mohla stať. Bol to najlepší prvý polčas výonu a najhorší druhý polčas výonu na jar, alebo nie? Môžeme sa aj takto baviť o tom. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sú nejaké ďalšie otázky? Alebo